Hello. Chlapci a devčata, mám, mám takú akože... Chcel by som strašne robiť replaye, ale toto sú všetky replaye, ktoré mi bohužiaľ nejdu. A nemám akým iným spôsobom vám ukázať e, tie screenshoty. Tak e, ako ďalší replay, ktorý pôjde, už mám nakliknutý, ktorý bude normálne video aj s hrou, ale... Toto sú replay, na ktoré som sa fakt tešil, že pôjdu zobraziť, aj napriek tomu, že je to z 5.8. hra absolútne nefunguje ten replay ani po odinštalovaní od centra, opravovaní, nejde mi to nejakým spôsobom spustiť proste ani bohovi. A niekoľko ďalších, takže ja to len preletím, aby ľudia vedeli, že keď pošli, imel, že fakt na to nekašlem. Je to, toto bude dosť divné. Ale Marty hral Musashi, krakeňák, veľká ráže. Pokiaľ sa nemýmim, teraz počkej mi toto teraz bude hádzať, neviem prečo to hádzať, že toto je rozlišenie. Bol prvý no, v tabulečke, 2400 basic spolu, takže fajn zarobené, pobúchané Martimu. Určite to musela byť super hra. <lým> Nemôžem to inak komentovať, ale <lým> Martimu díky za posledne a screenshotov. Bohužiaľ, Marty, sorry. Sorry. Ja, ako... Rád by som videl aj tú hru, ale predpokladám podľa výsledku, že určite si sa zabavil. Takže díky mu, že si to poslal. A aspoň, aspoň takto malo pripomenutie, že aj keď to náhodou neuverením, tak vidím. Ja to vidím, len teda... Nejde to teraz prehrať a nahrať, tak dneska, dneska to bude len taký rýchly prehľad toho, čo ste mohli vidieť a bohužiaľ neuvidíte. Toto je ďalšia lahodka, na toto som sa tešil možno ešte viac ako na Martyho. Ujo Jazef poslal hru s Georgiou 8 kg ľudia, 8, 8 z 12, páne bože, ja a to je zo 6. hrany, ja som sa tak strašne normálne sliny hovoril, jak som vám spomínal na streame, tak veľa replayov došlo, tak strašne veľa replayov a takých neskutočne dobrých. Tak som sa na to tešil, kámo, a nejde to. Ne, je, pardon, to bola iná vec. <laughs> to bola iná vec. Tu boli všetky, čo dobúchal o lode a toto, toto bol jeho výsledok na konci. A base XP sú mierne znižené, preto bolo 9 medzi sedmičkami, ako si môžete všimnúť, takže... Takže síce prvý v tabulke, ale za takýto výsledok by samozrejme normálne mohol mať tak 2,5 tisíca base XP. Bohužiaľ medzi sedmičkami tá hra vám to zniží. Každopádne Ujazev, jako gratulka ako nemám normálne to klobúk dole 8 kg s George'ou. tak strašne ma mrzí pri tomto replay že fakt ho nevidím Martyho Kraken z Musaši, to 8 kg čo ti poviem proste keď raz tie replay proste nejdu prehrať a mám to tam tak ja ale ale fakt ďakujem moc za takéto úžasné fakt škoda že nevidíme ani toto Toto bol Greyhound, ktorý poslal uh, s, Graf Cepelina s textom, že otočili prehrať tú hru a ako mohlo by to byť odne zaujímavé, pretože väčšinou to, tie otočky z tých prehratých hier bývajú fakt super, kedy, kedy proste cítiš, že prehrávaš a, a ku koncu sa proste udejú tie veci, že ti vyjdú dropy, vyjdú ti všetko možné a od odrazu, odrazu proste máš tú, tú možnosť tú hru reálne zmeniť a nakoniec sa to podarí. Strašne mám rád také replay a také hry. Je to, je to super akčné až ku koncu a opäť. 8-8 posledný replay, ne, nejde prehrať, Jako hodne ma to mrzí, fakt hodne. To bol tu do výsledok, bol 2-300, bez lietadlovka, keď je prvá v tabulke, a, a, tak musela fakt niečo zahrať, takže ako, mohlo to byť strašne moc super, ale bohužiaľ, ako bohužiaľ, to prehrať to nejde, takže aspoň takto, aspoň takto, že moc za posledný replay a veľká škoda, že opäť zase niečo, čo sme bohužiaľ nemohli vidieť. Toto je Izufix, kvede a jeho meseč, usec, 4 kg. A bolo 4 kg možno na meske nie sú až tak veľa na prvý pohľad, ale, ale ako mi napísal do mailu, bola to jeho úplne prvá hra s tou loďou. A popravde hneď na prvú hru si zahrať akože úplne luxusne s takýmto výsledkom, nadpriemerným. Je, je hodne, hodne dobré. 8-8 hra na hra, veľká ráže, to je Dreadnought, uh, Close Quarters, to znamená sekundárkový kill a do toho niekomu dal ničiváka, detitadelky 4 kg tabulečka vyzerá takto po, po výhre a jasne poťahaná hra a tuším, že ešte tam máme áno komu čo narval, takže je to tam vidno Tirpic, Queen Elizabeta, Kikudin, Vesel a Sinop Tirpic a s Elizabeth boli hlavne dve, dva zdroje príjmu, príjmu, poškodenia a príjmu damage Takže u Isofix, díky moc za posledné replayu, žiaľ bohu, toto, toto bohužiaľ, aj keď je to 8.8, .8, čože pred niekoľkými dňami aj tak to bohužiaľ nede prihať, takže díky, ja som moc takto posledne replay, aby ste vedeli, že fakt na vás uh, myslím, keď, keď pozerám tie replay a tie screenshoty, že I niekdy príšte pri nejakom ďalšom, keď to pôjde prehrať, určite kúkneme aj gameplay k tomu. Ujo, od fotrov, fotrši, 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 ujo, ujo Faust32 poslal túto stranu, že T61 a ja by som len chcel vypomenúť, že je to šestkové dedlo s damageom 142 tisíc, za čo by sa nehambil ani 10 loď. 3 kíli. do toho 3 ničiváky. z to musela byť proste neskutočná paráda a zase to není bohužiaľ vidno. Ja, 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 celkom som z toho dosklamaný fakt z toho, že ne to nejde. Hlboko sa ospelňujem. Dneska to bude aspoň takýto prehľad rýchly tých výsledkov, kto čo urobil. Ja viem, že aj tak väčšina ľudí kúka ten screenshot na konci a vynecháva kneplej podľa, podľa, podľa premerného pozerania tej hry, ale 9.8. a ja stále nejdu bo proste bohužiaľ to video proste nejde spustiť ani hrať hlboko, hlboko sa ospravedlňujem. Viem, že to chyba na strane síce Wargamingu, ale, ale aspoň fakt takto dneska do prehľadu pre tých, ktorých som nemohol uverejniť replay za posledný týždeň, pretože ako absolútne nedá sa prehrať nejakým spôsobom. Každopádne moc vám ďakujem za to, že to posielate, pretože fakt sa na to pozerám. A, a, a práve lodičky, ktoré dnes sú tak často dávané do replay ako t sa jednotka, 6 DDčko, je, sú práve tie super zaujímavé, kedy, kedy si človek fakt môže pozrieť hru aj z nie z úplne bežnou loďou, ktorá dáva na a damage nad 100 000, takže veľká škoda aj v tomto prípade. Díky vám za posledné Ujo Faust. Niekdy prišlište, prosím, ostaň verný a kľudne pošli na budúce. Bohužiaľ, nevošiel sa mi do replayu ani Svobik, pretože stále 9. Takže perfektná určite hra s som 245 000. 5 kg, to je kraken, spojenec, veľká ráže, 18 ohňov, neuriteľná porcia, neuriteľná porcia ohníkov. Zarobeného pol mega, máme tam nejaké screenshoty od neho, toto je, toto by mám screenshot, koľko zarobil. To znamená 343 v čistom. A tu máme tabulečku 2589 Badge Expo. A pekne slušne potiahná hra podľa Expo, ktoré boli v tej hre, ak do čo hral. Takže doslova to potiahal a vyhral, na to, že bol top tier, tak tie XP sú super byť to v desinách tam má cez 3000. Narobený damage do lodi ako Bismarck, Sovietská Rosia, Johan David Lexington, konsák, je to tam vidno. Dokonca tuším tam ešte jeden screenshot, ktorý by tam mal byť, áno. Aj tí ostatní, ktorí boli dobuchaní, obrovitánska, obrovitánska zásluha uh, na jednoznačná tej výhre, ktorá tam proste prišla. Molo to byť fakt absolútne úžasné, absolútne super, toto si proste pozrieť naživo, ale respektíve aspoň zo zaznamu. Uh, hlboko fakt, akože ma mrzí, že tieto veci bohužiaľ nejdu prehrať, ale aspoň aby ste vedeli, že pri tých skvelých výsledkoch Aspoň to chcem zverejniť, čo všetko za replay mi chodia, že, že, že proste fakt to, čo posielate, je neuveriteľne úžasné a, a moc vám za to ďakujem. Takže díky moc obykovi veľká škoda, že teda bohužiaľ takto to bude aj len bez gameplayu, ale minimálne aspoň s týmito výsledkami, aby som náhodou neukrátil niekoho, kto poslal nejaký ten replay a, a fakt tieto, tieto veci by 100%, byť to, keby to išlo, tak 100% toto sú veci, ktoré by boli zverejnené jedna po druhej. No a ako posledný, ktorý bohužiaľ sa nevošiel do zverejňovania je zase Greyhound a keď si všimnete, tak ako s pomernom 7 kg, skoro 200 litrov. Ničivák, spojenec, double kill, to je dvojitý úder, kraken, veľká ráže. Je ako to musela byť toto jazda, kámo, 317 sekundárok. Tu... To musela byť jazda, počkej, tu toto máme, to vám ukážem na ten posledný obrázok. Takže potehal, bol prvý, Fakt veľká, toto sú presne tie replay, kde strašne ťa mrzí, že to nejde, ale díky moc za poslanie, strašne, strašne ďakujem a a fakt, keď budete mať novú hru, tak to pošlite, ono musí to byť, tá hra musí byť hraná v rámci jedného updateu a pokiaľ to VGčku vlastne medzi tým, keď urobí nejaký, nejaký aktualizáciu niečoho, tak ono im to väčšinou potom blbne. Mne bohužiaľ minulý mesiac mi fungovalo všetko. Fakt, v minulom updatee my išli prehrávať aj replay, ktoré boli dokonca ešte zo staršieho dátumu a bolo veľmi veľa videí, ktoré som si vedel pozrieť spätne a nebol s tým problém. Neviem prečo od tohto updateu to proste čokoľvek stlačím, či odinštalujem, odinstalujem od preinštalujem nainstalujem, čokoľvek, nič nefunguje. Za každými pustí hru, za každými napíše error, za každými to chodí terminate a hotovo. Proste to je veľká fakt strašná škoda. Každopádne zakončíme to dneska netradičným obrázkom. <laughs> jako neviem, či si to všímate, ale došlo mi aj takéto do mailu. Um, že ty hráš tú hru dlhšie. Videl si už niekedy v hre Tornado? <tok> tak je to, diet, ako, tak aspoň tak, aby ste vedeli, že do toho mailu dojde čokoľvek, hodne vtipné. No dobre, e, díky moc všetkým, čo ste fakt poslali replay, tentokrát dneska je to takýto prehľad, určite mám, už tie ďalšie všetky fungujú, tie už som kontroloval, takže ďalšie už bude reálne gameplayové, toto je aspoň taký rýchly porad každého, kto ste proste poslali a aj replay, aj screenshoty, aj všetko, takže je to uverejniteľné. Takže ďakujem, ďakujem moc všetkým, čo, to, čo tak robíte a kľudne to posielajte aj ďalej. Ja to budem zase postupne normálne uverejňovať, takže aby bolo jasné, že tentokrát je to bohužiaľ z technických príčin zaprečených opäť kým iným ako samotným Wargamingom. Dobre, díky moc, že ste si pozerali tento plat, do to teda bude pozerať a, a Mailovú adres nezabudnite, mám rovno tu uverejnenú na, na youtube. Bleska .bleska a Stačí tam dať screenshot z hry a hodiť tam, hodiť tam reálne ten replayový súbor a napísať v prípade na čo sa mám zamerať v tom replay, že ktorá tá časť bola taká tá pre vás po, akože podstatná alebo čo si mám všimnúť, kľudne to tam môžete napísať. Takže ďakujem moc zatiaľ všetkým čo boli v tomto prehľade a bohužiaľ sa so, ešte raz osprobním, že nedalo sa skôr a nerátal som s tým, že to nepôjde, takže... Sorry ako. Ale je to kampaň. <laughs> Dobre, e, e, idem na nejaký replay, ktorý funguje a... A keby náhodou ste nepozreli ten ďalší replay a vidíme sa až na streme, tak sa vidíme až na streme. Takže zatím chlapci e, a devčata, aj Dicky moc a... Nie dobrú noc, ale papiky pa.